Vítam vás pri ďalšom videu, dneska je tu so mnou David, a.k.a. Maslo. Sziasztok. Milan? Jo, vo Maďar už besiadu. Ďalej je tu so mnou Juro, takzvaný môj klon, ktorý teda Downfall fetoval na ulici, ale je späť konečne. Potom tu máme, pozor, Rolexy, takzvaný fakeový Andrew Tate, a.k.a. Samo. A dneska si dáme trošku menší challenge a workout. Čo robíš za mnou akože? Čo bolo? Čo si ma? Dneska si dáme menší challenge, ešte o tom väčšina nevie. Za teba on o tom nevie. Že dneska niekto dá 2 gramy kofeínu. Čo ste teda uhádli podľa názvu. A máme tu špáratka. Jedno z nich je kratšie. Ten, kto spoťahne kratšie, ten to dáva. Nič, tak môžeme ísť podľa mňa na to, nie? Ste ready? Ťaháš? No však, akože ja som sa chcel tomu vyhnúť, ale že vraj sa musím tiež zúčastniť. Takže to spravíme tak, že každý... Nie, vlastne kameraman to bude asi držať. Are you ready? Nem. Nem? Nem, bye. A ty si ready? Som. Ty si škaredý do tváre, oškaredosť, nevadí. A ty ukáž tie hodinky, kamoš. Tento Andrew Tate, vieš, ktorú fotku sem dám? Tu stojí jak si s cigarou, kamoško, tam pôjde. Dobre, tak mi daj túto. I am safe, guys. Kto je ďalší? Joj, dobre, safe. A jak si to jebol do huby? Pripravil som na potučko. Dobre, safe, bro. To čo si mal s gaťami, ty debil? Idem to dojebať trošku. Poďme, Davide, there is no time. Nemáš šancu. Tuto stredno. Ja som to tak vedel, že to dám. Veľa, ty kokos. No však 2 je pohode. Počkaj, koľko mal vtedy Arián s tebou? Gram. Ty teraz... Dobre. Ale Čavo ani nemal ten gram, si zober. Nemal, ja som ho mal a videl si, pohode som bol. 2 je pohode. Ale chceš 2 gramy niečo iné? Tak dobre, tak ty dáš 2 gramy tiež? Dáš 2 gramy? Nie, nedám, dám gram. Prečo? Tak daj 2. No jasne, ja som vyhral, takže. No tak David a ja si jedine 2. Tak my dáme gram, ty dáš tiež gram? Dám. Dobre, tak dáme gram a 2. Tu dáš výherca. Dobre, poďme na to. Môžeš si vybrať z fatality, je tam, asi všetky sú tam pri chute, nie? Čo tu je? Poď bližšie. Je tu kola. S touto vodou. Aha, je tu kola, kiwi a máme tu aj limitku. S týmto to dry skupne. Zoberú všetky 4 skupy, vieš, nech nemá nič ten kokot. To nájsť, no. Aj sáčok si tam hoď. Koľko je normálna odmerka z tohto? 1. 1? A ty máš dať 4. Ale 2 som už dal raz, sa mi zdá. No však to je gram. No tak to pohode. Gram je oproti, tak Dobre, zober si, že toto gram je. krát, no to je 1, poďme. Jednu máme. Ešte 3. Už iba 3. Čo? To už máme gram? Poď. Dobre, tak si daj 2 gramy, no. Dobre. Ja chcem zachrániť, nech si dá 2 gramy, ja ťa už dám 2. Dobre, tak poďme. Toľko to je. No. Už si ty kokos. Nedali sme. Zomrem. Mne sa páči, jak všetko ti ale ujebal z tej limitky, vieš? No dobre. Tak toto by sme mali. Musíš to vypiť prvý. My ťa budeme pri tom Jak sledovať. to mám rozmýšľať, čím ty kokos? Však si jebli? Hej. Však si jebli, ja. Nič, ak to nie je tak hrozné. No, nie je to tak. Inak pre všetkých z nás som typoval, lenže niekto nevidie na Davida, lebo on to najhoršie znesie z nás, vieš? A debil si to aj tak potiahol. Nie, treba si to nastaviť v hlave. Iba v hlave to je. V hlave. Nič si neodcvičíš, je ti zle. Snažíš sa na mňa prežiť. Snažíš sa nedogrcať. Absolutne to nemá význam. Dobre. No poďme. Asi tak 40 €, no za toho. Jak sa zasmiel? Si dám, dobre, si dáš 4 odmenky. To do piče, bude zabijem. Čo? Ešte. Škoda, že ťa to možno zabije. Nezabije. A ja sa tu jediný o ňa starám, všetci máte piči, nech zdochne, no dobre. Tak samo kvôli tomu, že budeš 4 odmerky dal proste. Áno, vieš, 4 odberky bude iba z limitky jedinej. A teraz, že kok. Máme ešte. A dobre to bude, naozaj dobrá tá limitka. Je to, nebuď kyslý. Ty sa páči, jak tu každý na ňa čakáme, vieš, jak na pohrebe. Iba tak tu pri ňom stojíš a čakáš. Ale hecel to ako poriadny muž. Dobre. Podávam ti ruku za to, že sa hecel ako muž. Ja som ťa chcel zachrániť, ale dobre. Ďakujem. Rešpekt sa vás. Od také tučnej hlavy by som si nechal. Jak názor na to, že on je chudší do tváre, jak ty? Nej.
A dáme si z limitky, len aby sa cítil dobre, že mu všetko ujebem. A gram kofeínu máme. Ako držku nahodil, vieš? Už sú vytočený ako kokot, že limitku bere. Ideš do piče? Ahoj, maj sa. Odišiel prejsť len tak, ideš ho študovať rýchlo. No a poďme ďalší, čo ja som jediný, čo... No, však gram. Jebol som si kiwi a limitku. Kiwi. No poďme. Čo je v tomto? Pamžanky. Ja, čo si tam hľadal, ty kokot, Valium, debil, riadne tam pátral, ale gram padne. A to naschval robí, vieš, chcem im vyžrať, lebo vieš, že mám Andromedy málo, tak naschval zobral túto. A vyjebaný smeje sa, lebo to je pravda. Pozri, z limitky si dávaš. Čau, zajtra otvorí tú limitku a polka bude prejsť len tak, že op. Nevadí, mám druhú. Ty kde si bol? Domov som šiel. Čo si sa šiel prejsť? Hej. Dobre. No toč tohto debila, ak sa ide dať. Mne sa páči, ak každý bere tú skurvenú limitku, ale... No poďme jedna a druhá, čo? Čo sa deje? Zoslabol si? Ty kokot, raz maj, že by si toto dal. Však ale jemu to nič ne... Však ja som dúfal, že jemu to pôjde, vieš, alebo mne, že nič to nebude. 96 kg, 20% body fat, vieš. Čo? Ale do držky tak vyzerajú. Nie, sranujú. Chutil gram. No tak na zdravie, my si dáme takto šekry, vychutnáme. Filip, chudaj nič, vieš. Bez pumpy. Na sucho. Ty inak nedostaneš, kámo, zabudol som ti povedať. Zoberiem z actionu tu. Cítiš to? To je smrť za tebou. Ide za tebou smrť. O chvíľu budeš na hrobe. Chápeš to? Chcel som Valium radšej. Valium 4 skupy. Jo, ďalší challenge. Valium 4 skupy. Ďalší challenge, 4 skupy Valium. Dobre, vidíme sa v gyme, ideme cvičiť a ďalej vás monitorujeme o 2 gramoch. Jak vyzerá, že ako to dopadne. Maša! Jak sa cítiš, Davide? Ťažšie sa dýcha, taký to mám, že... Čo to je? Zorné pole? Takto, Zorné pole? nič nevidím. A počuješ farby? Tak počujem. Hej? Ako Robo čistý. Keď... Čo? Že počujem mŕtvú starku. Čo zajebal? No nič, Tučko, ukáž formu. Stiahni gati a ukáž mi riť. No, poďme. Ukáž trenka a riť aspoň. Dobre, toto je muž. A ty si čo za triko zajebal? To nie je Vayne Galaxy, daj to dole. Teraz si frajer, že si kúpil z Alibaby. Dobre, booty pump. No nič, skladáme sa všetci na booty pump, ideme skúšať novú pretréningovku. A jemu sa hodí triko akurát na booty pump, vieš, zajebal rúžové triko, kámo, chcel byť frajer. Teraz si prežený frajer, že máš druhé triko, alebo čo ty chudák, he? Máme nápad, tuto v meste býva turnaj, každú zimu. V hale, futbal. Poskladáme sa všetci, ty založí a ja všetkých týchto nasypancov. A pôjdeme ich tam vypiť proste. Že proste len tak pôjdeme na futbal, hej? Hrať, my ich zbijeme, vieš? Podkopovačky a koka, nič nebudeme robiť. A ja neviem inak hrať futbal, ja si to priznám. Ty vieš akože celkom. Ty si tučný, ty by si to nevedel. Ty vieš hrať? Ja viem hrať iba stroj. No čo? Čo povedal? Čo iba stroje? Prepol, čo? Dobre. Inak ty čo prečo povedal, Živku? Ty iba prejebávaš na strojoch, kámo. Ty iba prejebávaš na tých strojoch. Čo? Inak počúvaj. Pozdravujete, mŕtva brabka z hrobu. Rysovací cvik, kámo. To ideš rysovací cvik? Čo ti preplo? Fú, ten dark web design, to je extrém, kámo. Ja chcem. Za koľko si kupoval? To bola limitka, asi čo? To je v piči, to už nie... A podpis od Skladina mám na boxe. Fakt? Máš aj oné, že podpis Skladina? Ukáž mi to. Dobre, no tak nič, no. Tučko, ideš. Idem na to. Kámo, mne sa páči, jaký zaliatý do tváre. Dobre. A čo zajebávaš, však a my ešte sme sa nerozcvičili. Jebiť? Dobre, povedz mi, jak má nasrano v hlave. Vyjebem ti mŕtvú babku v hrobe, ešte raz to spravím. Srandujem. Držím sa. Prepač. Držím sa z tohto. A ty čo, že 2 plejty, koľko chceš? 3 plejty potom na pracovnú, alebo čo? Dobre. A však dobre. Idem si radšej vysmykať nos. Čo povedal?
Už nie je dobré. Ale fakt, ako sa cítiš? Fakt? Už sa tak, už. Ukáž. Jo, ty zomreš dneska, kamarát. Ty si v piči. Si mŕtvy. Počkaj, prosím, môžem autogram? Fakt, prosím. Akú hudbu počúvaš? Nie, povedz mi už, akú hudbu počúvaš, kámo, prosím. No comment, no tak nič, no. A ty čo, ty si frajer, že máš za to, že máš ružové triko, alebo čo? No pôjdeš ty homosexuál. Ty diges, a ty si čo zase dal na seba? Tebe už preplan čisto na pomáha. Bože, ty si zlatý, mám ťa vyboskávať. Čo to tu trieskaš, však tam máš 5 kg, ty debil. Kámo, ty si mentál jak kokot. Nič. Medzinárodný prehrávač v skupine. V herných črtoch. Zatočil by som si inak, nejdeme Vieš, točiť. ale koľko to vypadneme každý deň 120 eur z 20 centov. Však hej, inak ty si laker ako kokot. Nie, to je skill ináč. To je skill, vieš, aká pičovia. Že mladí, točte, je to dobré. Ale boli, nerob čo, však navádzaš ľudí, chod do piče. A dajte kód hruba 5 na Pragmatic Place. Dajte kód huba 5, vieš, na Olympus. Zjednite, možno budete na slavu na bonus. To čo si zajebal, kámo, súpravu? Ideš do práce v tomto, alebo čo? Prestaň ma kopať, lebo ti znásilním sestru aj brata. Ešte raz to sprav. Ešte jedno. Hop. Dobre. Jak sa cítiš, bolo mŕtko? Ale to je smooth celkom, neviem klamať. A teraz jebni kotrmelec. Čo, prečo sa to? Jebni kotrmelec. Hej? No? Na hlavu? No, poď. No, jebni ako chceš, poď. No tak. Dobre. A potom ešte takýto retardí sú v opiku, vieš, že úplný debil, jebneš mu, že... Telesná výchova, ty kokos. Aj jebol len tak zostavu, no a boss. A tento v tom rúžovom tričku si už čo o sebe myslí, to je v piči. Fú, kamoš, počúvaj, jakú hudbu počúvaš? Prečo odchádzaš? Jakú hudbu počúvaš? No dobre, no tak nič, no. Ježiš, poď mi to zodvinúť. Čo povedal? Mám sa aj stavku, ty budú vyjebaný. Čo? To čo sa tu rieši? Zabijeme ľudí. Čo sa hráš, že to je ťažké? A rozsah jaký? Polovičný. Rozsah taký ako na bankovom účte. Čo? Riadne ti povedal, že ti jebe prastárku mŕtvu v hrobe. Ale nikam, koľko si dal? Dobre si. Čo ti jebe si rány, práve. Jo. Čas si spravil. Chápeš, na rodinu, ty to ti dáše. Počkej, To by som znechal. Pobite sa, tu mám na video. Obližím ti mám. Poboskajte sa. Skoro. Ale ty by si to hecol, ty chudák, to je na to najhoršie. On by to hecol. Pozdravujem Alexa a Maja. Dobre, a vieš, aká fotka sem pôjde potom, vieš, do piče. Čo je prepustný 2 gramov. No poďme! 60 kg sa ako dvíha, dobre? Ťažké to je? Tak 60, lebo tam je 15, vyjebal som sám zo svoje. Čo? Ty si chorý ako... On tam nechal 15, vieš? A ja bože, daj 60, že nami to musí ísť. Dobre, však nevadí. Dobre, však si sa ojebal ešte viacej, ako sa mohol. Nevadí, máš rúžové tričko, si frajer. Jedol. Akú hudbu počúva podľa teba? Chlapec, znamená si dojebal život. No to môže. Čo si myslíš? Dark Vibe tričku. Že máš limitku, tak si frajer? Tak si Dark Vibe tričko, kód mŕtva babka 5. Čo? On ti riadne zajebal, že ti vyjebal sestru a znásilnil riadne. To je v piči, kámo. A ty? Čo? Také hovoríš. Nehovorím také vôbec, jebe ti. We're gonna sneak on him. Asi vieš, čo sa chcem spýtať. Viem. Vieš? A aj mi odpovieš mi, že čo sa chcem spýtať? No comment. Prečo no comment? Však máš slúchatka, využívaš ich. Prečo mi neodpovieš? Dobre, tak jeb na mňa, no. Jeb na mňa, dobre. Teraz už aj. Už ti je zle? Ale vymýšľaš. Neskúšajte to doma.
Ani vy 15-roční kokoti, čo si myslíte, že nič nešlape do piče. Čo povedal? Rane nadáva deťom. Čo? Použite kód. Huba vec. Aj som si myslel, tí medvedík jogi jebli. Prepločie. Čo ti je? Není ti až tak zle, prestaň. Nie, je to Nič to, nič to tam není, kam, však si dal 5 gramov kofeínu, jebe ti? 5? Som ťa ojebal, bola moc veľká skupa. Čo tam dávali? Čo si sa posral do gati? Čau, si radne zastral do gati, hovno. Čo ideš už pracovnú? Čo? Čo ide pracovnú segmál? Prepol. No, ja poviem to. Čo tam je? Radne tam má samú mŕtvú babku, vedíte. Nesrandujem. Pomôc! Čo? Kámo, tu na každému prepol nacistov už. Čo robíš, ty koko? Čo si robil? To čo? Tebe už prepol, kámo? Čo si robil? How are you doing? Ako to cítiš, Dávid? Ale nie, dobre. Je to v hlave, bračko. Musím sa uvedomiť. Dobre, Prečo mi nechceš dať? Fú, kámo, ty si hamblivý, hrozne. A tejto by si dal? Tejto by si dal? Dal by si jej pusu? Ale hej. Dal by si jej pusu? Dobre. A ty by si jej dal? To je kolomobil. No samo povedz na video. Povedz na video. No povedz. Však aj tak tebe frajerku, už to je jedno, kámo. Nesrandujem. Face to face. Takto. Medvedík jogi to vždy vypne. Tú držku. Ja nesrandujem. Chce sa byť? Je to najlepšie. Ale už si tak prevzal štafetu. Najtučnejší v Lučenci bol on dakedy. Vôbec, ka. Však Ja mám do veľa držky... svalov, ale to je iba voda, vieš, on má tu. Ja som zavodený. No neviem, kámo, do Byť tej držky. zavodený a byť tučný. Do tej držky si ako mních tlstý, vieš, čo znásilňuje mladé deti. Dobre, no akože za každý pohlavný styk s jeho mamou mi dala nájsť, tak preto som taký. Čo? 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 To si necháš, ale od takéhoto sopľaka? Jebal som o mamu, ktorá je v hrobe. Čo? Aký máš názor na to, že ti jebe brata? Čo už? Nemám slov. Nemáš slov. So, what song are you listening to? English? No? Please? No English. No? Ako Maďaru. Mien hangot... Mien se... You Dobre, listening neviem. something? No, he's not. No? Prestaň počúvaj hudbu riadne, vieš, lebo sa o to každý pýtal. Riadne vypol hudbu do piče. Ale je to keď. Čo, Macko jogi? Musím katnúť. Čo si povedal? Musím katnúť. Musíš katnúť? Nevadí, Macko, jedného dňa možno. O mesiac. Keď možno prestaneš jebať samou mamu, že na 30 sekúnd a začneš jebať pol hodinu. Ale keby už vydržal do piči, vieš. Dobre, ale toto video taký ban dostane borci kvôli mami, takže dovidenia. Zabijem ťa a zabijem aj tvoju mamu, ešte raz to sprav. No. A ja? Že aj ja. Dobre, tak nikto nechoďte, no naložil som to len tak, nikto nechoďte. Pozor, došiel najväčší frajer videa. Tu na najväčší muž si myslí, že je Conor McGregor. Že každého tu zmláti ako psa. Iba teba. Dobre, ty Conor McGregor, no. Fighter. Môj MMA boss. Ty si oné, kryžánek, nie?
Tieto vaše honenice! Čím ťahať ramenom? Ideme. Znašam dekru. Vieš, ako sa cítiš? Si celý ty. Že to som celý ja, hej? Hej? Neškodný, úplne neškodný. Čo keď ti znásilním psa, čo potom urobíš? Hej? Chci násilný. Tvojho psa? Môžeš. Čo môže? Nie je pod tým. Chlapec, ty si povedz len tak. To čo? No dobre, jedno opakovanie. Jak nedáš? Na súťaž. Nedávaj to dole, dáš to. Sávit. Dávid, Keď teraz, máš 2 gramy kofeínu v sebe. keď to som poviem, tak sa dovracam. To fakt? Neviem, ktoré myslíš nejako. Ja aj trhačky chceš. Tak si dober. Ber si za 5 eur. Ale za hudbu, keď povieš, akú počúvaš. Ty kámo, to počuješ? Kámo, nie, ty si to skipol. Ja som počul. A čo, riadne ľudovky počúva, ľudovky. On skipol hudbu, reta. On skipol hudbu. Riadne ľudovky. A ten sa verí, Hej, ty v rúžovom fighter. Bitka roka, ideš. Bitka roka si na rade. Dobre, OK. Čieš? Idem na vzduch, ty kokos. Fakt? Čo môj zlatý, že ide na vzduch. Veľmi sa správa, aké by dal 2 gramy kofeínu, nechápem. No, presne. Ideš. Či? Neviem, pobite sa. Si necháš od neho? Čo mám povedať? Pozri, ako vyzerá tustý. Jo! Čo som povedal tustý? Ako tvoja mama asi. Čo? Čo povedal? Ja ti dáta jednu majstárku. Dokumentácia, chápeš, nič zlo. Dokumentujeme, ako dopadá tento experiment. Nič si neodcvičíš, je ti zle. Snažíš sa nami prežiť, snažíš sa nedokrcať. Absolutne to má význam. Inak si rád, že si šiel so mnou cvičiť? Popič. Hej? Užívam si to. Dobre. A bitkár v rúžovom sa cíti. Tak, dáme kámo. Dobre. A retard mal piči, jebol si aj tak dve. Vieš, kurva veľa. Však a vieš, a on z nás všetkých, že to najhoršie znáša. Že my všetci sme feťáci, on je jediný taký, vieš, normálny. A jebol si aj tak tie 2 gramy, jak čistý chlap. A však nevadí, ukázal, že je to muž. Sice teraz mu je trošku zle, ale... Vieš, čo budeme s cvičenia nič. Čau. Dojde domov a vypne ho do postela a toľko bolo, no. Toľko z učení. 3 odmerky to patrí. Či 4, 4 odmerky. 5 more. Ja neviem. Aha, 5, dobre. Ale z 20 gramových. No, Pekné triko. Dark Vibe content. to nie je až tak Čo si povedal, že nie je až tak veľa? Tebe už prepĺna čisto kamera? No ma vytočil teraz. Kámo má 15. Ale nemám energiu. No ma vytočil, že to nie... Vypadni do piči. Choď preč. Ako hudbu počúvaš? Čo? Oh my... No ma vytočil, riadne ťa zahambil ako že to nie je až tak veľa. Chápeš? A 15 rokov má. Choď do piče, no ma sa nás vytočil, choď preč. Už som moc natočil, lebo si to potom mám piču natočil, ale ja sa dám narodil, už mám natočil. Content, original content. Opíkavaj ma. Oddychol si, som si myslel, že je grcať, ale tak nie. Mne sa páči, ale ako sme tu ako skupinka a proste on musí ísť od nás ďalej.
To nie je tak veľa, že? Ty chudák je bli. Drž piču. Ja by som dal Jakubovú mamu teraz. Čo, prečo sa ma dotýkaš? Jakubovú mamu by som čo? Jakou mamu by som si ja dal? Je to naložená. 125 krát. Čo? Za deň. A 11 minút, lebo 11 kW. 11 kW, lebo 11 minút. Môžeš mi chrbát natočiť, ja nemoj držku, ty koko. Začína byť OK. Hej? Teraz sa dovracam, vieš. Ale na chvíľu si odišiel od našej skupiny, asi tak na 10 minút. Musel som ísť tam, lebo aby som nerozprával Veľa hluku, chápem. Aj to nie, tak ako, ja som nepočul nič, čo ste vy rozprávali, ja som pískol. Však ale 15-ročné decko ti akorát povedal, že to je nič. Presne tým som to vravel, presne takýmto 15-ročným kokotom. Dobre. Davidovi prepul som cvičil len tak, no. Dobrý si. A som rád inak, že si to fakt dal ako chlapka, 2 gramy. Normálne bez plakania si to jebol. Nehorázne. Nebudem sa to hrať. Dobre, však ako chlap poriadne. Na za to ti podám ruku a máš môj rešpekt. Nebudem ťa šikanovať ďalší týždeň kvôli tomu. A tebe som vyjebal matku, a tebe sestru, a tebe psa. Starého mamu, prastarku, starého To nemôže. Ale vieš, a polka videa bude len to, že nadávanie s na rodinu. Má točiť, nikto ma nejde točiť? Ďakujem. Dobre. Čo si povedal zase? Ja som na strednej bol zlatý, tichý kamo a teraz mi preplo, ako som vás poznal. Prečo mi nedovolí sa chytiť tvojho penisu? Čo ti na to vadí? Dobre. Zabijem ťa. Zabijem ťa. Zabijem ti Tak vám závidím, že vám je dobre, ty. Závidíš? Že vám je dobre, vieš. Ideme ešte? Čo ideme ešte? Na budúce 3 gramy kofeínu. Počkaj. Nerob. Nie, nejde nič z toho spraviť. Čo?
Môj syn, poď sem na video. Dáme ešte jeden cvik na triceps, dáme posing a potom si už odcvičíme normálne, hej? Poď aký posing rýchlo. Poď rýchlo posing. Čo tebe, to je čistý. Vytočil sa riadne, musel kopnúť to. Čo? Ďakujem za zasadnutia videoborci. Tu nás s mojím bitkárom roka, MMA fighter. Každého by zbil aj skladina, keby mu dám peniaz 20. Ďalej tu nás našou obeťou. Žiješ? Ako sa cítiš potom inak? Už je sa v pohode, takže zvládol to ako chlap. Musíte ho oceniť v komentároch. Takže David Win do komentárov. Čo? Ďalej tu máme našim nadávačom, čo nadáva na rodinu non-stop. To som ja, hrdý muž. A ďalej tu máme downgrade roka 2025. Feťáka tučného už aj k tomu. No, Juraj. Inšpirujem každého. Že byť fetka a tučný. Točí automaty a byť zabudnený. Po piči motivace. Mejte se, bye.